Prajem všetkým dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ďakujeme, že ste prišli na našu tlačovú besedu. Práve o chvíľu, o hodinu začne naša odborná konferencia s názvom Vzdelávanie a zamestnávanie, cesta integrácie Rómov na Slovensku. Prečo sme sa rozhodli robiť takéto odborné konferencie a prečo vlastne s takouto témou? Pretože si myslíme, že politici majú riešenia, majú vízie a majú aj návrhy. Medzi nich patríme aj my. Aj hnutie Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti prišlo s mnohými legislatívnymi návrhmi na riešenie vzdelávania rómskych detí aj nezamestnanosti rómskeho etnika. Napriek tomu si myslíme, že musíme byť vo veľmi silnom osobnom úzkom kontakte s odborníkmi a práve tých sme si dnes pozvali. Aby nám povedali, či ako politici sme úplne odtrhnutí od reality, alebo či naše legislatívne riešenia sú v súlade s tým, čo si oni priamo prinášajú z terénu, s čím sa stretli a čo si oni vlastne myslia, aké by naozaj bolo systémové riešenie. Možno vás prekvapil názov našej tlačovky. Sú Rómovia paraziti alebo sú príležitosťou pre Slovensko? Aj to je jedna z otázok, na ktoré sa budeme pýtať. V našom volebnom programe a v našej vízii hnutia Obyčajní ľudia a nezávislej osobnosti sme hovorili o vzdelávaní a zamestnávaní Rómov. Myslíme si, že sú príležitosťou pre Slovensko, len potrebujeme mať spoločné riešenia. Aktivisti, odborníci, aj politici. Pretože ide nám o každé dieťa, každé, nerómske i rómske, a pretože si myslíme, že namiesto dávky má byť práca a máme dať všetkým rovnaké šance a rovnaké príležitosti. Možno by som vám tu mohla vymenovať, že čo sme všetko navrhli alebo navrhujeme vo volebnom programe, akú máme víziu Obyčajní ľudia nezávislí osobnosti, napríklad aby boli od platenia odvodov oslobodení zamestnávateľia, ktorí zamestnávajú ľudí znevýhodnených na trhu práce, zvlášť teraz myslíme teda na rómske etnikum, aby verejné obstarávanie naozaj z verejné zákazky boli orientované na nízko kvalifikované práce a teda tým firmám, ktoré zamestnajú minimálne 20 dlhodobo nezamestnaných, motivovať obce a aktivistov k zriaďovaniu sociálnych podnikov a podobne. Na toto všetko sa budeme pýtať odborníkov. Ja ešte chcem jednu vec upozorniť. A do politiky som prišla skoro z 20-ročnej praxe s prácou so sociálne znevýhodnenými ľuďmi, s ohrozenými sociálnym vylúčením. A môžem povedať, že ohrozenie dlhodobou nezamestnanosťou už nie je iba pri prístupe alebo iba rómskeho etnika. Toto sa týka už aj mnohých ľudí z majoritnej spoločnosti. Sociálne ohrozených, sociálne znevýhodnených. Majú tie isté problémy, tie isté sociálne problémy a patologické javy, ako aj rómske etnikum. Práve preto tu spájam aj ja tie témy medzi vzdelanosťou a zamestnávaním a práve preto ja chcem tu aj spájať, že táto téma sa netýka dlhodobo nezamestnaných, sa netýka iba už len Rómov, ale aj majoritnej spoločnosti. Chcela by som povedať, že na našu konferenciu prijali pozvanie naozaj odborníci na slovo vzatí, priamo z terénu, ale aj napríklad zo sektora podnikateľského. Medzi účastníkmi sa nachádzajú zástupcovia veľvyslanectiev, učiteľky a učitelia, zástupcovia verejnej a štátnej správy, starostovia a starostky, ale aj mnohí aktivisti, ktorí majú čo do témy povedať. Spolu organizujem túto konferenciu spolu s kolegom Petrom Polákom, ktorý je v rámci hnutia expertom pre rómsku problematiku. Na túto tlačovú konferenciu sme zároveň pozvali aj ľudí z terénu. Ale o tom už viac môj kolega Peter. Dobrý deň. Je síce pravdou, že mnohí politici častokrát teda pomenúvajú problém v rómskych komunitách. Mnohí politici povedia, že teda je vysoká nezamestnanosť v rómskych komunitách. Mnohí politici dokonca povedia, že aj to, že v rómskych komunitách nájdeme nevzdelaných ľudí.
ale len veľmi málo politikov na Slovensku povie aj riešenia. A k tým, ktorí pomenuli problém, patrí aj Robert Fico, ale počuli ste od Roberta Fica povedať, čo sa má urobiť preto, aby z rómskych detí raz boli teda ľudia, ktorí budú platiť dane a nie poberať sociálne dávky. Ja som to nepočul. V tejto téme sa pohybujem naozaj dosť dlho na to, aby som zaregistroval takéto vyhlásenie. Naozaj som takéto vyhlásenie od Roberta Fica nepočul. Ja som naozaj rád, že Hnutie obyčajní ľudia, ktorého som súčasťou, to riešenie v podstate ponúka. Nehovorím teda, nepomenúvam problém, ale má aj riešenia. Predstavili sme do volebného programu a dnes teda chceme diskutovať s odborníkmi, ktorí sme si pozvali na dnešnú konferenciu. Naozaj sú to odborníci z terénu, ktorí nepíšu o rómskej problematike, ale naozaj s tou rómskou problematikou sa bezprostredne v teréne dotýkajú. Aby sme s nimi teda hovorili o tom, že či naša vízia je správna. A sme presvedčení o tom, že tieto dve témy, ktoré dnes otváram na tejto konferencii, sú veľmi kľúčové v rómskej téme. Som presvedčený o tom, že ak teda si budeme všímať rómske dieťa od 3 rokov a naozaj budeme tomuto dieťaťu venovať pozornosť, tak raz z neho vychovávame človeka, ktorý bude platiť dane a nebude poberať sociálne dávky. Ak bude platiť dane, tak si sám teda ten človek začne riešiť svoje problémy, ktoré si dnes nevie riešiť. Je závislý tento človek na sociálnom systéme a vodcovka všetky jeho problémy musíme riešiť my. Som presvedčený o tom, že ak dáme týmto ľuďom prácu, tak tu bude prínos nielen pre nich samotných, ale bude to prínos pre našu krajinu. Bohužiaľ, dnes máme voľné pracovné miesta. Je ich naozaj neúrekom. Bohužiaľ, politici dodnes, tí, ktorí dnes nám vládnu, nenašli opatrenia na to, aby sme tieto miesta, ktoré vo fabrikách máme voľné, obsadzovali nezamestnanými Rómami, ale obsadzujeme ich Srbmi, Ukrajincami, či inými štátnymi príslušníkmi, ktorí teda taktiež sú nezamestnaní vo svojich krajinách. Máme tu kopec voľných pracovných miest, máme tu potenciál v osadách, ale ten potenciál ostáva nevyužitý. Niekedy sa zdá, že ako by to naschvál robili politici, že neriešia tento problém a možno naschvál teda vytvorili sociálny systém, ktorého sú Rómovia, druhá väčšina v podstate Rómov z osad súčasťou, len kvôli tomu, aby teda Rómovia v podstate možno v budúcnosti neboli v podstate nezávislí. A rozhodli sme sa dnes diskutovať v podstate o tom, že či naozaj u odborníkov naša vízia sa uplatní. Rozhodli sme sa o tom, že či naozaj odborníci z terénu povedia, že dieťa si máme všímať z rómskej osady od 3 rokov. Nenechať ho teda pobehovať do 7 rokov v blate bez nejakého povšimnutia, ale náš návrh znie, a som rád, že teda pred mesiacom tento návrh bol aj v parlamente. Bohužiaľ, vládna koalícia tento návrh nepodporila. A my sme presvedčení o tom, že to dieťa má byť od 3 rokov v podstate materskej škole a uvidíme, čo na to povedia odborníci, ktorí dnes prišli. Sme presvedčení o tom, že dieťa si máme všímať v podstate aj po vyučovaní. Ak už je na základnej škole, tak si ho máme všímať aj po vyučovaní. A teda náš návrh je, aby dieťa zo sociálne znevýhodného prostredia, keď už je na základnej škole, aby nešlo po vyučovaní hneď domov, ale bolo v družine. Odborne to voláme celodenný výchovný systém. Sme presvedčení o tom, že to deti musia ísť do tohto celodenného výchovného systému, aby na to budli možno kultúrne vzorce, možno nejaké poznatky a vedomosti a zručnosti, ku ktorým by inak nedošli v osade. Sme presvedčení o tom, že naozaj musíme urobiť poriadok so špeciálnymi školami. Naozaj v špeciálnych školách, a kauza Rokycany to potvrdila, máme aj deti, ktoré tam nepatria. Naozaj máme na Slovensku problém s diagnostikovaním týchto detí. Máme problém s tým, že naozaj v týchto školách nájdeme aj deti, ktoré neprešli toto diagnostikou alebo boli nesprávne diagnostikované. A naozaj dnes 2,5 krát vyšším normatívom na tohto žiaka dávame viac peňazí v podstate do špeciálnych škôl ako do základných škôl, pričom výstupom tej špeciálnej školy je človek alebo dieťa neuplatniteľné na pracovnom trhu, respektíve za 2,5 krát viac peňazí si vyrobíme profesionálneho poberateľa sociálnych dávok. To všetko vedia odborníci v teréne. Politici akoby to nechceli počúvať. Politici síce pomenúvajú problém, vrátane Roberta Fica, ktorý povedal teda naozaj, že v rómskej osade máme kopec nezamestnaných ľudí, ale nepočuli sme ho riešenie. My máme tie riešenia a niektoré sa nám podarilo v podstate za mojej éry na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity aj teda odskúšať. Naozaj to funguje. Naozaj aj sociálny aspekt v verejnom obstarávaní. Čiže ak teda podmeníme teda verejné obstarávanie tým, ak teda už idú verejné peniaze do nejakej zákazky dopravy škôl alebo dopravy, nejakej cesty, tak nech ten víťaz zákazky dopredu vie, že pri tejto zákazke bude musieť zamestnať dlhodobo nezamestnaných ľudí
z tejto obce, kde to bude robiť. A samozrejme, najväčší počet dlhodobo nezamestnaných ľudí sú práve ľudia z rómskej komunity. A tie riešenia jednoducho tu sú. Nestačí len pomenúvať problémy, ale potrebujem v podstate tieto problémy riešiť. A ja verím, že dnešná konferencia nám dá odpovede na to, že či tieto riešenia, ktoré navrhuje naše hnutie, sú správne alebo nie. Ďakujem pekne. A ja teda predstavím starostku obce Spišské Tomášovce. Naozaj v tejto obci dlhodobo sa pani starostka venuje aj problematike Rómov vo svojej obci a je starostkou už 23 rokov a prišla nám povedať vlastné skúsenosti z oblasti vzdelávania, kde teda práve to, čo my dnes navrhujeme, ona už v podstate aj v obci dlhodobo realizuje. Nech sa páči, pani starostka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem veľmi pekne za slovo. Keďže už spomenul pán Polák, že som 23 rokov starostkou a všetky tie slova, ktoré dneska padli, to znamená od pána Poláka, od pani poslankyne Verešovej, sú naozaj dobrým signálom, aby to systémové riešenie mohlo byť. Ja si myslím, že hnutie Olano prišlo s veľmi dobrým návrhom, ktorý by Slovensku veľmi pomohol. A môžem povedať z mojej praxe, keďže my máme v našej materskej škôlke na Školskej ulici dvojtriednu celodennú prevádzku v škôlke. Poskytujeme predprimárne vzdelávanie deťom od 3 do 6 rokov. V školskom roku 2016-2017 máme 27 detí zaučených. Poviem zo svojej praxe, že naozaj už tie deti, pokiaľ prichádzajú do škôlky, dostávajú určitý signál, ako sa majú správať jednak v komunite, ako sa majú správať, keď nastupujú do základnej školy. A ja veľmi kvitujem tomu, že Olano prišlo s takouto myšlienkou, aby sa to podporilo a aby do praxe. Tak ako pán Polák povedal, keď chceme mať platiteľov dane, musíme vzdelávať, musíme im dávať prácu. Ja môžem za svoju obec povedať, že tých platiteľov dane mám, aj keď nie na 100%, ale na takých 75%, a je to tým, že deti dostali dobré predprimárne vzdelávanie, že sa im v škole venujú učitelia, že im dostali zamestnanie, ale zamestnanie dostali vďaka tomu, že si urobili školy, uplatnili sa na trhu práce. Čo by som chcela odkázať politikom za obce a mesta, aby aj naďalej materská škôlka poskytovala predprimárne vzdelávanie, nie je základná škola, neberte deťom detstvo. Po dlhých rokoch konečne zaviesť povinné predprimárne vzdelávanie od 3 rokov do 6 rokov, zabezpečiť dostupnosť predprimárneho vzdelávania všetkým deťom, aj deťom z marginalizovaných rómskej komunity, lebo čo teraz zasejeme, v budúcnosti budeme žať. Ale boli by sme veľmi radi, keby tá úroda bola veľmi bohatá. Bohatá myslím tým, aby sa rómske deti vedeli začleniť do spoločnosti, aby vedeli byť spoločne v triedách, aby vedeli byť spoločne na pracoviskách, aby tvorili jednu veľkú budúcnosť, ktorú potrebujeme pre naše Slovensko. Takže vidíte, že sa ťažkých tém nebojíme, lebo toto je naozaj ťažká téma. A politici by mali byť s aktivistami a všetkými odborníkmi spolu. Nech sa páči, otázky. Ak môžem, ja by som možno nadviazala pani starostka. Pán Polák hovoril o akejsi forme po škole, nejakým spôsobom práve tie aj rómske deti zamestnať aktivitami mimo vyučovania. Čo na to hovoríte? Áno, ja som veľmi za to. Áno, ja som veľmi za to, aby sa takto zamestnávalo, lebo myslím si, že pokiaľ tí aktivisti budú aktívni, aj v tom slovo už hovorí, tak vedia tie rómske deti podchytiť a vedia ich začleniť tam, kam patria. Pán Polák, aká je teda tá myšlienka? Bolo by to povinné pre všetky deti? V akom nejakom možno rozpätí vekovom? Či to nejakým spôsobom nebude možno naražať na nejakú dobrovoľnosť zo strany možno aj rodičov? Ďakujem. Ja iba chcem uviesť na úvod, že toto nie je niečo, čo sme vymysleli teraz. Opiera sa toto opatrenie o 3 národné projekty, ktoré sme realizovali do roku 2016 z európskych peňazí. To výstupy z národných projektov, ktoré sme si osvojili a ktoré teda tlmočíme prostredníctvom v podstate našich návrhov. To sú opatrenia, ktoré teda tieto národné projekty v podstate odporúčili ministerstvu školstva, aby si ich osvojil. Žiaľ, teda ministerstvo školstva sa zatiaľ tieto opatrenia neosvojilo. Celodenný výchovný systém my odporúčame samozrejme zaviesť povinne pre deti zo sociálne nevýhodného prostredia.
Tak ako navrhujeme v podstate aj povinnú predškolskú výchovu pre deti zo sociálne nevýhodného prostredia od 3 rokov. Sme presvedčení o tom, že tieto deti musia byť súčasťou teda tohto vzdelávania, pretože naozaj to dieťa z rómskej osady, ktorého rodič robí častokrát, povedzme si pravdu, nezodpovedné rozhodnutia, očakávať v podstate zodpovedné rozhodnutie od takéhoto rodiča je niekedy v podstate márne. A my musíme urobiť to zodpovedné rozhodnutie. A zodpovedným rozhodnutím mene štátu a mene dobra tohto dieťaťa je to, aby to dieťa od 3 rokov bolo v materskej škole a keď už bude na základnej škole, aby toto dieťa bolo v celodennom výchovnom systéme, kde si bude môcť urobiť domácu úlohu, ktorú si doma teda neurobí, lebo teda jeho rodič mu nevie pomôcť. Kde si naozaj môže osvojiť nejaké zručnosti, návyky, vedomosti alebo kultúrne vzorce, ku ktorým by osadenie došiel. Ak to neurobíme, tak s veľkou pravdepodobnosťou naozaj znova zlyháme. Štát musí urobiť zodpovedné rozhodnutia, ak teda nezodpovední rodičia tieto zodpovedné rozhodnutia nevedia urobiť. Bariová televízia Joj, spomínali ste, že táto problematika sa dotýka už aj majority. Viete mi povedať, povedzme, že koho myslíte, či sú to slobodné matky, alebo dlhodobo, alebo a či viete aj štatisticky nejak to pomenovať? Ďakujem. Naozaj si uvedome, že Slovensko je na konci, na chvoste, čo sa týka dlhodobej nezamestnanosti v rámci členských krajín EÚ. Je to pre nás veľká galiba, je to obrovské bremeno. A ak tu hovoríme teraz ku koncu apríla 2017, že máme 250 000 ľudí nezamestnaných, tak polovica z nich je dlhodobo. A ja som si pozrela, že z toho nezamestnaných nad 48 mesiacov je až 57 000. Takže zo 120 000 57 000 dlhodobo nezamestnaných. Odborníci hovoria, že my nemáme tam zaradenú rómskú komunitu, že ich máme medzi neaktívnymi občanmi. A hovoria teda, že tie čísla sú v podstate, číslo tej rómskej akoby nezamestnanosti, ak by sme to mohli tak nazvať, je nejak skryté. A ja si preto tak zo svojej skúsenosti odbornej si tak predstavujem, že možno, že majoritnú spoločnosť začne zaujímať tento problém zamestnávania ohrozených na trhu práce, sociálne vylúčených, sociálne ohrozených, medzi ktorých patrí aj rómske etnikum, ale do nich spadá aj majoritná spoločnosť, členovia tejto majoritnej spoločnosti, že vtedy ich bude viac zaujímať, čo s týmto problémom robiť a že sa aj zlepší osveta. Pretože v týchto dlhodobo nezamestnaných sú aj ľudia z majoritnej spoločnosti. Pýtali ste sa, ktorí sú to väčšinou ľudia, tak pracovala som s osamelými matkami, áno, keď majú starostlivosti, deti sú ohrození a často patria práve aj medzi nezamestnaných na 24 mesiacov, ale aj vdovy, takisto invalidi, takisto ženy a aj muži, ktorí sa blížia k 50 alebo majú nad 50. My to máme aj taxatívne vymenované v zákone o sociálnych službách, ktorí sú znevýhodnení. Je to naozaj pravda, s tými všetkými som pracovala. A hovoríme teda aj o majoritnej spoločnosti, ale aj o rómskom etniku. A ja si myslím, že keď toto budeme konečne spájať a ukazovať, že tie problémy sú v podstate rovnaké, že sa začne spoločnosť viac ešte zaujímať o rómsku tému, o prepojenie vzdelávania so zamestnanosťou. Máme tu veľmi veľa pracovných miest voľných. Nemuselo to byť, keby vláda naozaj možno už pred 10 rokmi, 10 rokov dozadu tento problém chcela riešiť systémovo. A ešte, pán Polák, spomínali ste, že v podstate Srbov, Ukrajincov by mohli nahradiť Rómovia, ale viem, že je tam problém s tým vzdelaním. Čiže čo navrhujete? Rekvalifikovať ich a tak ich zamestnať vo fabrikách? Alebo ako je to možné? Najprv chcem teda trošku sa zmeniť o tom, čo teda hovorila kolegyňa a poslankyňa Berešová. My nenavrhujeme v podstate riešenia len pre Rómov. Žiadne naše riešenie, ktoré sme dnes predstavili a o ktorých budeme dnes rozprávať, sa nebudú dotýkať len Rómov. Dnes na Slovensku nie je možné prijať ani legislatívu na etnickom princípe, čiže tieto riešenia sú opreté o definíciu sociálne znevýhodnené prostredie. Do tejto kategórie obyvateľov naozaj spadajú aj ľudia drogovo závislí, dlhodobo nezamestnaní, nerómovia, alebo teda ľudia, ktorí naozaj napríklad nemajú žiadne vzdelanie a do tej kategórie nepatria len Rómovia. Tieto riešenia nie sú len pre Rómov. Sme však presvedčení, že budú účinné pre akéhokoľvek človeka na Slovensku, ktorý do tejto kategórie vlastne bude spadať. Mnohé pozície dnes vo fabrikách si nevyžadujú žiadnu kvalifikáciu. Ide o mechanickú nejakú činnosť, fyzickú činnosť, ktorej predpokladom nie je žiadna kvalifikácia.
naozaj, ak prídete do tej fabriky, tak oni sa nepýtajú, že či ten človek má alebo nemá vzdelanie. Pýtajú sa jedinú vec. Chceš pracovať alebo nechceš pracovať? Ak chceš pracovať, tak ťa naučíme. Mnohé fabriky dnes na Slovensku majú svoje školiace strediská, kde zaúčajú v podstate svojich ľudí, preto, aby mohli mať vôbec zamestnaných ľudí. Ale dnes, ako si tie pracovné miesta sú neustále obsadzované v podstate cudzincami v našej krajine. Nie sú obsadzované ľuďmi zo Slovenska, ktorí majú slovenské občianstvo, sú nezamestnaní, platíme im sociálne dávky, ale zamestnávame ľudí zo zahraničia. Som presvedčený o tom, aj keby niektorí možno z nich potrebovali rekvalifikáciu, že ak by vláda chcela, tak nájde opatrenia aj financie na to z európskych zdrojov, bez problémov ich nájde. Nechali sme na úrade splnomocnenca vlády pro rómske komunity 380 miliónov eur. Tieto peniaze sa dajú využiť na to, aby sa vytvorili pracovné miesta. Môžu sa vyškoliť, vystrojiť, pripraviť títo ľudia na pracovný trh. Aký je výsledok? Výsledok je ten, že Robert Fico so svojou vládou zamestnáva vo fabrikách, ktoré majú voľné pracovné miesta, cudzincov a nie Rómov zo Slovenska, z osád, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní. A ešte možno, keby ste zhrnuli, čo má byť výstupom tej konferencie, či povedzme nejaké nové návrhy zákonov, alebo čo je výstupom konferencie dnešnej? Budeme pozorne počúvať a naozaj si chceme zapísať všetky návrhy, ktoré možno sme nezachytili už vo volebnom programe a v našej vízii. Áno, výstupom majú byť riešenia, ale teda tipy na naše legislatívne návrhy. My sa to konkrétne chceme tých odborníkov pri každom ich vystúpení pýtať, aj diskutujúcich účastníkov. Čo chcete, aby sme my, politici, urobili? Na čom sa tu vieme zhodnúť? Aké legislatívne návrhy máme priniesť do parlamentu, aby sa táto téma riešila, aby sme túto spoločnosť zmenili. Lebo ja ešte chcem doplniť kolegu Petra Poláka, že my sme niečo naozaj zanedbali. V našej spoločnosti sa veľmi zanedbala táto problematika, hoci je tu množstvo ľudí, ktorí pracujú v teréne. Priamo tam a majú konkrétne výsledky. Na tých nemyslím. Ale systémovo sa tu niečo zanedbalo a my tu naozaj máme deti, 15-roční, 20-roční, na ktorých ste sa pýtali, že možno nie sú možní do tej práce nastúpiť. Práve preto hovoríme aj o tom riešení, že poďme od detí, naozaj začníme s deťmi. Zo svojej skúsenosti viem, že Rómovia či nerómovia, tí, ktorí sú ohrození sociálnym vylúčením, sú znevýhodnení z rôznych dôvodov, z chorôb a podobne, tak oni naozaj nemajú rovnaké šance a rovnaké príležitosti. A preto tá otázka v tej našom názve tlačovej besedy je, že my si stále myslíme, že je to príležitosť pre Slovensko. O to viac, že nám chýbajú pracovné sily, chýbajú nám ľudia. A máte ešte otázky, prosím? Ešte ty? Ja dovolte teda možno povedať ešte jednu myšlienku na záver. Rómovia budú na sociálnych dávkach dovtedy, kým sa politici nezobudia. Ak sa politici zobudia, tak z Rómov raz budú pracujúci ľudia. Ak budú naďalej spať a budú naozaj neschopní prizerať sa na tento problém, tak môžeme očakávať, že v budúcnosti tí Rómovia budú neustále na úrade práce. Ale ak sa zobudia a urobia všetko preto, aby z týchto Rómov raz boli ľudia, ktorí budú platiť dane, tak som presvedčený, že to bude mať prínos nielen pre samotnú rómsku komunitu, ale aj pre Slovensko. Ja, ak môžem, tak by som chcela politikom odkázať, že aby Rómov nepoznali len pred voľbami, aby boli ich voličmi, ale aby sa Rómami zaoberali počas celého štvoročného obdobia, lebo je veľa problémov, ktorých treba riešiť, ale nie pred voľbami, ale počas celého štvoročného obdobia.